Milí diváci, vydržte. Silvestrovské vydanie Skrytej kamery dokázalo, povedzme si, skutočné divy. Divy v tom, že objavilo netradičných hostí, ale divy aj v tom, že prinieslo množstvo neočakávaných situácií, na ktoré ľudia, čuduj sa svete, opäť naleteli. No a tak leďme aj my do silvestrovskej show Čo dokáže ulica. Túto reláciu vám na televíznu obrazovku prináša Československá družstevná poisťovňa Kooperatíva. Predstavujeme vám Olivera Andrášiho a Elenu Vacvalovú v televíznej show Čo dokáže ulica. Dobrý večer. Ďakujeme. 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 Dosť bolo potleskov, dosť bolo kultu osobnosti, aspoň v tejto relácii, priatelia. Ja si viem veľmi živo, milí diváci, predstaviť, čo si vy teraz myslíte. Čo títo dvaja od vás zase chcú? Prečo vám aspoň na Silvestra nedajú pokoj? Bojíte sa, že si z vás zase budeme strieľať? A určite si myslíte, prečo si nerobíme srandu napríklad z vlastných kamarátov, nie? Áno, to si určite myslíte, ale skôr ako ste to stihli vysloviť, my sme vaše myšlienky predbehli a presne toto sme urobili. Naša dnešná ponuka je skutočne mimoriadna, pretože sme sa snažili dobehnúť známe tváre, a to z oblasti hudobnej, z oblasti divadelnej, ba dokonca aj z oblasti politickej. Tak, Veru, dobre hovoríš. O zvrhlosti našich charakterov svedčí dokonca to, že nám nič nie je sveté, dokonca ani len to priateľstvo nám nie je sveté, čo dôkazom je to, že sme dobehli jedného nášho dlhoročného kamaráta a naozaj dobrého človeka. Dovoľte, aby som ho medzi nami privítal. Volá sa Mirko Noga. Mirko, poď. Ešte nepí. Ešte nepí, až za chvíľočku. Potom, som nervózny. Tuto Mirko Noga je jeden z tých, ktorý keď nás občas s Oliverom stretol v rozhlase alebo niekde na ulici, tak nám vždy povedal, ja to pozerám, tú skrytú kameru, dobre to robíte, ale mne sa to nemôže stať, ja mám totiž na takéto veci nos. To si povedal. Tak čo tajiť, no Mirko nos naozaj má, to sa prehliadnúť nedá, ale v tomto prípade mu bol naozaj málo platný, pretože ja som použil naozaj veľmi rafinovanú a zvrhlú metódu. Ja som ho pozval k sebe domov, kamarát, že budeme vraj debatovať o silvestrovskom programe. On prišiel ku mne domov, pekne som ho posadil, pretože ako dobrý hostiteľ samozrejme som ho aj nalial nejaký ten koňačik. No a kým sme my debatovali o silvestrovskom programe, tak naši ľudia Mirkovi na aute vymenili štátnu poznávaciu značku za úplne inú. My sme potom samozrejme dodebatovali, Mirko sa dal do auta a len čo prešiel pár metrov, tak ho zastavili naši ľudia prezlečení za príslušníkov mestskej polície a nabehli na ňo s veľmi rafinovanou otázkou a takou úderne to adresovali, že kde to auto Mirko ukradol. No a Mirkové reakcie, aké boli, to sa už dozvieme z toho plátna. Poďte sem, pán vodič. Aké tu máte číslo? Odkiaľ máte toto auto? Je to vaše vozidlo? Čo? No, poznávacia značka neprizvlasí. A čo to pozrám teraz? No, poďte sem. Kde ste to vzali? Kde ste vzali to auto? Však mi sedí kľúč. No, Neboha, mám potom, ale toto auto je odsudené. Ostaňte stať. Nie, to je moja, ale vymenená značka. Kto vám vymenil značku? Vážne, poviete sa poďme, že No, poviem, vy ste si vymenili značku? Ja nie. No, ale dozadu. Ja neviem, to sa... No, museli ste ho, nedá sa nič robiť, pretože sa ide o podozrenie z krádeže, čiže my vás musíme skontrolovať.
Víš, to sú moje veci, všetko No, to je vnútri, možné, pozrite. ale číslo poznávacie nie je vaše, ako vidíte. To znamená, toto auto patrí zrejme niekomu inému. Nie. Pozrite si, či sa nechodí. No, to sa nedá nič robiť. Nedá sa nič robiť, my musíme vás zadržať, kontrolovať, to je veľmi vážna vec. Ak bude pravda vaša, tak samozrejme my vás bez problému pustíme, ospravedlňujem sa, ale zatiaľ vás pustíme. Takto prosím. Mimo toho ďalšia vec. Pán vodič, pán vodič, pili ste? Čože nie? Určite, to nech sa páči, fúknete si. Buďte takí láskaví, áno. Fúknete si. No nekývte sa s tým, v kľude si to držte, to vás nebude ťahať. My vám dáme fúknuť, ak bude všetko v poriadku, o pár minút budete voľní. Povolte mu to kúsok. Nesmiete s ním veľa krútiť. No, nafúkajte. No, ešte to som dovolíte. Vážený pane, však to je, vy ste pili. Vy ste pili, že? Koľko ste vypili? Včera večer. To vyzerá vyslovene ako Národný park v Keni, to je zelené všetko, odložme to, to je dôkaz. No povedzte takto, pozrite sa. Povolte trošku putá, pánovi. No a teraz povedzte mi takto, ako by sme to vyriešili, Ale toto nechápem, nerozumiem tomu. Však ja teraz idem z domu s mojou značkou, toto je moje auto. No, dohodnime sa takto, aké je. Zavolajte, prosím vás, normálnu policiu. Aké je vaše meno, prosím? Noga. Pán Noga, aha, pán Noga. Tak mi povedzte, ako by sme to vybavili. To je číslo, to ste mali nahlásené číslo. Áno, presne tak. A vaše číslo Pozrite proste sa, tu nie je a pozrite si toto tu motor. je. No, motor je v poriadku, ale povedzte mi, ako sa vám dostali k tomu číslu. Ako viete, že je v poriadku? Toto číslo je v poriadku, je cudzie, je to, čo je nahlásené, to číslo, aby ste ma rozumeli. Je to tak? No dobre, dajme, jasné, lebo ja mám značku B a už No, presne tak. 28 a tu tam... Vaše doklady nesúhlasia s týmto, je to tak? No. Tak sa dohodneme, ako by sme to vybavili. Aby sa to zjednodušilo, máte u seba peniaze? Vy musíte kontrolovať každý deň svoje značky, však viete, ak to je. To si keď človek zadá do vozu, musí pozrieť, či má auto v poriadku. Máte u seba peniaze? My sa dohodneme. Koľko ste ochotní zaplatiť za tento priestupok, ktorý ste si mali vy evidentne ako dať do poriadku? Navrhnite. Vy chodíte ráno, keď idete k autu. Automaticky, svoje zapakované auto. Vy si každé ráno pozeráte takú značku. A keby ste boli takí láskaví a tých 300 korún, áno? Áno. A keď tých 300 korún budete mať po ruke, áno, tak si ich zoberte do ruky. Takto sa otočte, prosím. Sem. A tamto ich zanesiete Andrášimu, tam je skrytá kamera. To je... Daj si. Musím to zajesť. Daj si, Mirko. To sa nedá prežuť. Mirka, ale viem, že keď sme ti toto vyviedli, tak medzi hercami sa to dosť rozkríklo a dokonca Ja som hneď rozchýril, samozrejme. Ste na mňa chystali hroznú pomstu, najmä Stano Dančiak, pokiaľ viem, medzi tým vyvodil, vidíš, aj toto viem. Takže je to ešte tajomstvo, alebo môžeš prezradiť, že čo ste na mňa chystali, akú habadieru? Tak dnes žiaľ to už nie je tajomstvo. Vlastne sme to vymysleli s Marošom Zedníkovičom, pretože od teba som potom rýchlejšie k Zedníkovičovi takýto roztrasený. Lebo totiž tam sa stala taká, že mne sa tie putá trošku pricvakli a ten prst, tento ukazovák, to je ľavý, myslím, toto je ukazovák, však? Áno, ty si zreval, že to chlapi poznajú pri kastrácii, tak zhruba. Strašne som zreval, lebo zacviklo mi to tento nerv, tie putá, neviem, určite ste všetci nosili putá v živote. Takže strašne to bolelo, ja som tam rejval od bolesti, to tam samozrejme sa vystrihlo, aby to nebolo také ako drastické. No a ten prst naozaj ma bolel 3 týždne asi, no a samozrejme hneď som si povedal, tak toto musíme Oliverovi nejako vrátiť. Tak sme vymysleli, Oliver ho pozná, nášho kamaráta, neurologa Vlada Penera, tak som myslel, že rýchlo pôjdem k Vladovi Penerovi v ten týždeň, z nemocnice zatelefonujeme a nahráme na kazetu telefónny rozhovor, kde povieme, že no tak, pán Andráši, žiaľ, pán Noga, zrejme už doživotne ten prst nebude môcť používať. Takže bude vás to stať veľa. Aj s tou vašou celou agentúrou, čo to robíte, a celou firmou.
No, Oliver má zase šťastie, ako vždy, lebo ušiel vyslovene z lopaty. Oliver odišiel na dovolenku do Grécka, takže sme to znova nestihli a keď už sa vrátil, už to vlastne nebolo aktuálne. Takže zase si toto so mnou nevybabral. Toto zase som s tebou nevybabral, takže to nevyšlo. Ty ešte niečo vymyslíš. Určite, všetci sa na teba tešíme. Nevzdávaj to, lebo keď to nevzdáš, tak sa ti to nakoniec podarí, tak ako sa to podarilo mne a mojim kolegom zo skrytej kamery, pretože my sme Olivera predsa len dostali. Bol to nápad môjho synovca, ja sa musím priznať, ktorému už išlo na nervy, že tento človek tak dlho vystrája, ešte nie je dobehnutý. Takže ja som ten nápad trošku upravila. Poprosila som Oliverovú manželku Danku o spoluprácu. Treba povedať, že sa veľmi nebránila. Dosť sa tešila. Ja to ešte spočítam, neboj. Dosť sa potešila a okamžite usúdila, že je najvyšší čas kúpiť Oliverovi nové nohavice. To je pravda. Ale fakt potreboval. Videli nejaké šikovné nohavice, tak vy povedzte. Vybrali sa spolu do jedného z bratislavských obchodných domov a vo chvíli, keď si Oliver v tej kabínke skúšal veci a ešte nemal na sebe nové nohavice, ale už nemal tie staré na sebe, tak v tom okamihu sme potiahli takú šnúročku, záves zletel na zem. A čo urobil Oliver, to uvidíte o chvíľočku. Ale treba povedať, Oliver, že si kompletne naletel a nič si netušil, priznaj sa. Prisahám, naozaj som nič netušil. A to hovorím úprimne. Však to môžeme dať dole. Dobre? Prezerativo. Kratučké, ale dobré. Kratučké, ale dobré. Dobre, tak si ma dobehla. No, ale o tom nehovoríš, aké som mal pekné nohy. Ale to netreba hovoriť, to všetci videli, aké si mal krásne nohy. No, dobre, tak toto je taký humor, ja neviem, či to vôbec nazvať humorom. Chudák, Mirko to ani nevydržal, ten medzi tým odišiel, ten sa na to nemohol pozerať. Však to je hrozné niečo. Inteligentné humory treba robiť. Napríklad, ako ja som urobil nasledujúci žartík. Som si sadol k písacemu stroju a napísal som taký veľmi pekný článok ako novinový. Jadrom toho novinového článku je, že minister zahraničných vecí Slovenskej republiky Milan Kňažko vyhlásil pre francúzske noviny Le Figaro, že by sa malo obnoviť Veľké Uhorsko s hlavným mestom Budapešť. A potom naši chlapci od rekvizit ten článok pekne vysádzali a zalomili ho na prvú stranu národnej obrody. Takto to vyzeralo v praxi, no a potom náš kamarát a komplic Janko Janoši sa s týmto článkom vybral za pánom Prokešom, aby sa k nemu vyjadril. Bohužiaľ v čase nahrávky bol odcestovaný niekde v cudzine. Za to naše pozvanie prijal iný politik, ktorý to vlastne v tom článku celé spôsobil podpredseda vlády a minister zahraničných vecí Slovenskej republiky Milan Kňažko. Milan, vítaj v skrytej kamere. Musím divákom prezradiť, že Milana Kňažka sme... Pozerá sa na to šampanské, že? Že sme ťa sem nepozvali ani tak kvôli tomuto článku, s ktorým naozaj nemáš nič dočinenia. My sme len zneužili tvoje meno a postavenie. Nie si sám. Ale keď to už takto spomínam, čo myslíš, nebolo by to dobré takto obnoviť to Veľké Uhorsko s hlavným mestom Budapešť? By sme chodili k Balatónu bez pasu. Andráši, to je pôvodom aké meno? Dobre. Slovenské ako Prokeš.
Ale naozaj... My sme tak raz simulovali mená, že ako by sme sa volali za istých okolností, tak ma nazvali Kňažkőci a pána Mečiara Šablőci. Ale naozaj, my sme si Milana Kňažka sem nepozvali kvôli tomuto článku, ale kvôli tomu, že sme ho tiež chceli dobehnúť, a to tým spôsobom, že sme ho nechceli pustiť bez preukazy do budovy vlastného ministerstva. Lenže čo sa nestalo, jeden člen jeho sekretariátu, ktorému sme to samozrejme oznámili, aby nás pre Boha ochránka nepostriedala, to pánovi Kňažkovi všetko vyzradilo v dobrom úmysle, samozrejme. No lenže Milan zase zareagoval spôsobom jemu vlastným, že nám nič nepovedal a on si prichystal budu na nás. Akú? Na to sa opäť pozrime. Nech sa páči, ku komu, prosím. Jakože ku komu? No, kam, prosím? Preukaz máte? Vy ste tu? Ja či mám preukaz? Áno, máte? Mám preukaz, no. Áno, buďte takí láskaví. Viete, ako je to? Veľa ľudí... Nie, preukaz do budovy. Viete, minister vydal taký príkaz, že každý musí mať preukaz, áno. Vy nemáte, prosím? Vy ste kto? Ja, služba, prosím, nech sa páči. A vy máte preukaz? No, samozrejme. Ukážte. No, veď, a vy ma nemôžete kontrolovať. Vy idete do budovy, ja som v budove. Aha. Aha, takže viete ako. A ponáhľate sa veľmi? Preukaz. Veľká stráž, veľká stráž. Nikomu to nehovor, stal si sa obeťou stricania. Vítaj v relácii, čo dokáže ulica. Tam je kamera. Pekne si s nami vybobral, len čo je pravda, ale ja som napriek tomu rád, že si aj v politike zachoval svoj povestný zmysel pre humor, niekedy až čierny, ako sme mohli vidieť. Náboje sme vybrali. Milan, čo sa vás politikov, ale napokon aj celej politiky týka, nám, takým obyčajným ľuďom sa to zdá tam okolo vás niekedy veľmi vážne. Vám sa ešte nestalo, že už ste sa teda nemohli zdržať ani vo veľmi vážnej chvíli úsmevu alebo aj smiechu? Naopak niekedy je až príliš veľa zábavy. Nie, ale sú situácie, najmä keď sa človek nemôže smiať a predsa len čokoľvek sa mu v tej chvíli zdá smiešné, aj taká nevinná udalosť. Spomínam si na jednu príhodu z Washingtonu, to som ešte pôsobil na hrade. A... To ste sa ešte kamarátili s Havlom vtedy. Bude sa to dotýkať účesu. Stáli sme pri americkej hymne pred pomníkom padlých vietnamských vojakov. A hrala sa americká hymna. A ja teda nebudem menovať politika, ktorý, ako sa to už nám mužom stáva, skrátka plešivieme. Niekto to robí tak, že sa nechá nakrátko ostrihať a niekto sa snaží tú plešinu prekryť vlasmi, ktoré predsa na tej hlave zostali. Niekto sa snaží menej, niekto viac. Niekto, povedzme si, dokáže vytvoriť tú cestičku tesne nad uchom. Prehodí, nechá si narast tie vlasy dostatočne dlho, aby pokryli celú hlavu. A niekto, dokonca už, to sa už ani nedá nazvať vlasmi, čo sa používa, to už je, skôr by som povedal, taká srst z chrbta. A snaží sa... Ja sa nechcem z toho vysmievať, ale myslím to skutočne dobromyselne. A skrátka snaží sa pokryť tú hlavu. A keď sme tu stáli, nebudem menovať politika, chcem zachovať naozaj korektnosť. Stál asi 7 metrov pred nami a fúkal nepriaznivý vietor. Mimoriadne nepriaznivý a teraz ten vietor to zdvihol. A ja som nikdy nepredpokladal tú dĺžku. Ono sa to takto vlastne postavilo a stálo to na tej hlave ako na komíne, ten kohút na komíne a reagovalo to na smer vetra, čo napokon
nebolo nič netypické ani pre toho politika. A teraz som hovorca Žantovský stal vedľa mňa a hovorí, koukej Milane. Ja som hovoril, myslíš tie preteky plachetníc? A tak sme si šepkali pri tej americkej hymne niečo o skínoch a podobné. Skrátka, americkí skinheadi len nemozávideli, že čím si to lakuje. No a v tej chvíli sme sa nemohli smiať, tak sme sa štípali do rúk, hrízli do jazyka. Takže stávajú sa skrátka takéto nevinné príhody. No. Som veľmi rada, že ste zachovali to tajomstvo toho mena, lebo áno, nikto to netuší, takže je to poriadku. My sme mali totiž takého matematikára, ešte keď som robil stavebnú priemyslovku a ten sa vyznačoval tiež takým diskrétnym prejavom a povedal nám, nepoviem vám, kedy bude kompozícia z matematiky, nepoviem vám, čo bude v utorok. A vedeli sme teda... Takže ja nepoviem teraz, že komu sa to stalo a nepoviem, čo sa stalo, ale to tiež nepoviem. Nie som matematik. Milan, tak sme sa zasmiali. Ďakujeme ti, že si prijal naše pozvanie. Prajeme ti veľa úspechov doma i v zahraničí. Aspoň toľko, koľko ich zažil náš nasledujúci host, ktorý ťa teraz vystrieda na tomto kresle, či čo to je barová stolička pre hostia, alebo čo to je. Takže Milan, veľmi pekne ti ďakujeme, že si medzi nás prišiel. Teším sa na ďalšie stretnutie. No a naopak vítam medzi nami hostia. Ja ho vlastne ani nemusím zdĺhavo predstavovať, pretože stačí povedať jediné meno. Peter Dvorský. Posadí sa u nás. Že to nie je jednoduché na toto vysadnúť. No. Takto vysoko som ešte nesedel. Tak už je najvyšší čas. Ty vysoko postavený človek v tomto momente. Áno, po ministrovi, dobre sa tu sedí. Teplé miestečko už teraz, áno. Keď ho vyhrial. Áno. Nie je zrejme nejakým tajomstvom, že Petra Dvorského pozná skutočne celý kultúrny svet. Ale nás to s Oliverom tak trochu inšpirovalo k tomu, či Petra Dvorského pozná napríklad taký vrátnik na parkovisku Slovenského národného divadla. A hneď sme si to aj overili. Dobrý deň. Mal by som sa tu stretnúť s Petrom Dvorským. Dvorským? No? Však príde asi s tým Mercedesom, nevidím. Príde? No. Ja som jeho dvojník, máme točiť niečo. Áno, dobre. Nie? Ja som originál. Nie som. Ale som Milan Bradáč. Čo? Sa podobáme. Ale neviem. Fakt povedal, že o 10. sa tu máme stretnúť. Áno. Môžem tu zaparkovať? Môžete tedy, áno. Pán Dvorský, ne, to nie je originál. Ja nie som fakt originál. Ale ste originál. No sa veľmi podobám. Ale dajte dole klobúk. A čo, klobúk však? No len dajte dole klobúk. Dobre, to Podoba. je. Podoba. Ja, nedá sa ojebať. Nedá? Žiadny ven s tým, takéto nepustí. Ale však Dvorský by neprišiel s takýmto autom. Nepoďte donútra. Toto príďte donútra. Poznáte dobre Dvorského Petra? Poznám dobre, veľmi dobre. A za kým autom chodí? Čo? Za kým? Za kým? Mercedes. Áno. To príde, Center príde. Áno. Suzuki a potom Honda, to je jeho ženička. To s tým nemôže, on s tým nemôže to byť. No práve preto, len ja som ale iný, viete? Ja to radšej zaparkujem vám tam. Zaparkujete to radšej? No ale to stále z Hacina, viete? Nezáleží, dobre, ale dajte pozor na vrátnicu, dobre? Áno, mám dať pozor na vrátnicu. Idete na vrátnicu zatiaľ. Dobre. Ale ja nie som Dvorský, ja som Bradáč. A vítam medzi nami aj pána Strážku Falkovita. Stáva sa aj v tejto vážnej
opere niečo také spoza kulís, že teda sa zasmejete a že sa zabavíte? Čo nás škodoradostných poteší? No, pokiaľ sa hrá komická opera, tak samozrejme tam toho smiechu je dosť. Áno, to ovšem pri tých tragických alebo smutne ladených operách tej srandy je tam pomenej. Ale stáva sa vždy niečo. Aj mne sa stali také určité príhody. Spomínam si napríklad, keď som spieval Traviatu vo Viedni. Je to opera, ktorú skoro všetci poznáte. Má tragický koniec, kde tá Violeta teda na záver zomiera v šťastí, dúfajúc, že všetko bude dobre. A my sme mali dohovorené s pani Editou Gruberovou, že ja ju akože podržím v tom páde a klesneme spolu k zemi. No a podarilo sa to asi tak, že ja som, ak dovolíte, postavím sa. Ona padala, ja som sa... Môžem sa ísť pozrieť? Nech sa páči, teraz mám ale širšie nohavice, tu. To som mal veľmi úzke nohavice, ja som spravil takýto mimovoľný pohyb, spadol som s ňou dole a sa mi rozstrelili nohavice dur. Ja som sa zlákol, že v tom páde už ste potom neboli tenor, ale soprán. Bolo to trošku... Aj to sa stáva. Našťastie sa mi to vtedy nestalo. Ako počujete, zostal som stále v tej nižšej polohe. No a samozrejme, ako opera končila tragicky, tak sa veru publikum trošku zasmialo, pretože ja som bol odstavený, ja som sa nemohol ísť pokloniť. Obrovský aplauz. A teraz, keď to Gruberová videla, strašne sa smiala. Aj kolegovia, tak ja som potom sa snažil to nejako, tie nohavice nejak povolili sa to všetko. A ja som takto išiel pred oponou. Nechceš sa ísť pozrieť, Oliver? Áno, to bolo také tanečné prvky. To bola samozrejme pre mňa nepríjemná príhoda, ale pre tých, čo ma sledovali, sa zasmiali, zabavili na mne. No viete čo... Ale ja sa nebudem miešať do tejto sféry, pretože by som vás pripravil potom o remeslo, chlieba. Viete čo, ani sa veľmi nemiešajte, lebo keď by sa vám to náhodou podarilo a dostali by ste sa do toho humoristického remesla, tak určite by ste nechodili na Mercedesy, ako nám tu pán Strása prezradil, ale možno na takej žltej lade, ako sme vám požičali do tej scénky. Každopádne vám, pán Dvorský, ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. Želáme vám, aby vám vydržal samozrejme predovšetkým hlas, ale aj váš zmysel pre humor. A zase niekedy dovidenia a s vami predovšetkým do počutia. Ďakujem a teším sa na vaše programy do budúcnosti. Majte sa. Dovidenia. Posledným našim spolupáchateľom je tiež veľmi známy človek, ale som presvedčená, že budete mať problém ho spoznať. Ale ak sa vám to podarí, 1-0 pre vás. Gargáľa, tu môj brat sa ide ženiť a potrebuje gargáľu. A jedna pani sa zvedávala, že do Lugaradičami, tak treba ísť. Do tuto v obchodnom dome Dunaj, tam je všetko. I gargáľu majú? No tam by malo byť aj to. Čo? Gargáľu. Čo? Ty by tak mohl šťahľovať z gargáľu. Nemecký je, vieš. A vy ste zo Slovenska? No. No ja ty, však ja z východu. Gargala, čo je to? To čo mu po rusky rozprávate, keď ja po slovensky rozprávam? No tak čo... Čo je to gargala? Gargala? To ešte dá do šifoniera na svadby, nevesty. Wow. Probačte, kde by ja to mohl šťahľovať s gargaľou? Jako? Šťahľovať s gargaľou dajakú. Nerozumiem vám. Neznáte toto gargaľa? Gargala, a kto to je? Gargaľa. Šťahľovať z gargaľu, tak kde ukradnúť. Znáte? Jak hovoríte, ako rečou? Je to Slovenska. Galgala, čo je to? Galgala. Gargaľa, no to je... Znáte, že by mohol... Znáte, šťahľovať, no, ukradnúť dajakú gargaľu. Môj bratčo žene potrebuje gargaľu. Ale ja neviem, čo je to gargala. A co? To neznáte, co to gargaľa? Nie.
To v živote ste nečuli? V živote som nečul, viem nemecky, časnečne anglicky. No po východňarsky neznáte? Ale znám, ale Galgala, však mi to vysvetlíte, čo je to umbrella, alebo čo sa s tým robí? To ešte dá si do šifoniera. Do šifoniera sa to dá, a čo tam? A to dá skrýsť, bo to na svadbe taký zvyk. Znáte? Neznáte, co to Gargala? A vy co myslíte, co to, no? Ja nič preto, lebo som to v živote nepočul. Však v jednom štáte žijeme. No áno, no ale tak to neznamená, že ja vám poviem toľko slov, že nebudete vedieť, a sú to tie slovenské slová. No zapojiť sa. No, tak momentálne. Nenazdár, pane. Vy ste si vždy hovorili, že nám dáte námed na skutú kameru. Tak teraz nám ho nemusíte dať, pretože vy sa tamto pozriete, tamto. Tak tam je kamera a tuto sme na vás popískali. Zdravím vás, Peter Naď. To sme do ruky. Vážení priatelia, ak ste tipovali na Petra Naďa, tipovali ste veľmi správne. Peter Naď prichádza. Oliver, ja som strašne povďačný, že si ma pozval nakrúcať do tej tvojej perfektnej relácie. Tak ja som ti ako darček, ako malý úplatok kúpil videokameru. Taká ľahúčka. Mám si to pozrieť? Vieš čo, nemusíš, tá kamera tam nie je, ona je skrytá. Ja som ti k tomu ešte doniesol mapu Záhoria, je na Záhorí. Môžeš ju hľadať. To je za všetky obete skrytej kamery. Peter, radšej nám prezrať, čo to znamená šťahľovac Gargaliu, aby sme sa konečne to je totiž veta, ktorej nerozumie skoro žiaden východňar, ktorú som si vykonštruoval. Teda šťahľovac je špeciálne prešovský výraz, ja som Prešovčan, tak to znamená ukradnúť. Gargalia je zase zemplínsky výraz, to znamená krhla na polievanie. Šťahľovac Gargalo, ukradnúť krhličku. Ukradnúť krhlu, tak. No, ako sme videli, Peter nemá to východňar ľahké v Bratislave a má naozaj problém sa dohovoriť, ale vy zrejme nechodíte len po Bratislave, chodíte aj po svete. Tam by ste ako pochodili z východňarčinou? No tak čo poviete? Keď už o tom hovoríte, tak mám taký príklad. Mám totiž to jedného známeho, ktorého nechcem samozrejme menovať. Ešte robí takto cestičku a... Nie, iný známy. Iný známy. A ten sa rozhodol so svojím kamarátom, keďže boli starí mladenci, že pôjdu do Hamburgu. No a keď už boli v Hamburgu, tak zistili, máme 200 mariek sa nám zvyšilo, pôjdeme na pánsku jazdu do uličky Lásky. Dobre, išli tam, vošli do tej uličky a hneď prvá pani slečna už ho ťahala za rukav. Kam? On, moment, wie viel kostet? Ona hovorí, 200 Mark. Prosím, 200 Mark. Toľko máme dvaja spolu, čo urobíme? Že, moment, ich bin Čechoslovakaj. Ja, ich liebe Čechoslovakaj. A už ho ťahala donútra. Moment. Vybral kalkulačku, začal prerátávať. Krútil hlavou, že ich bin Čechoslovakaj. Ja, ich liebe Čechoslovakaj. Mehrwertsteuer nicht? Vyznáme sa. Vieme to. Peter, kým tvoj kolega žiadal, aby mu zľavili, my sme naopak žiadali, aby nám pridali, ale nie peniaze, ale vysielací čas. Žiaľ, nie veľmi sa nám to podarilo. Takže aj v našom prípade vlastne platí Mehrwertsteuer nicht. Takže sa s vami, vážení priatelia, musíme nechtiac rozlúčiť. Verím, že sa ešte uvidíme, a to nielen s divákmi na Slovensku, ale aj s divákmi v Čechách. Za nás dvoch môžem divákom sľúbiť, že i v budúcom roku sa vynasnažíme, aby sme pre tento program získali takých milých a atraktívnych hostí, ako boli dnes. A boli to Mirko Noga, Milan Kňažko a Peter Dvorský. A samozrejme Peter Naď. Na kraji. Pekný a veselý rok, všetko dobré. Dovidenia budúci rok v skrytej kamere. Dovidenia.